Hore, hore. Ja nie, iba oni ťa nahrá. Iba oni ťa nahrávajú, ja nie. Ale, klame bodo. Sonny, what you respect to the bill. Steady, my friend, so rockin' have your shirt. I don't know what you respect to the field. Slova neviem, preto si vymýšľam. Nevyzvať fórum. We can so fly, we can do day, we can so far. Dobre, no. Neškrikaj. Ty vole. Spievaj ty. Frajer. Oblievalo z toho. Ty frajer. A nemyš, dobrý si, daj ešte. Majo. No. Vylíž mi Vajo. Čo ty mal? Že vylíž mi Vajo. Chápeš, Majo? Vylíž mi Vajo. Hej, chápem. Tvoja hitovka, Mišo. Tor mal natočenú aj live. Alebo zlý akord. Ale teraz bude prd. Robo, kúkni si oný fórum, že ktorú pesničku sa, ktorá sa vám páči, najviac páči a tie Včko, ježiš. Však Romanko nebyl. Chlapci, dáme si Blanta. Však nič nevieš. Prosím. Prosím. Zahraj niečo iné. Máš som nejaký osobný problém? Zahraj niečo iné. I close my eyes only for the moment, people, moment's gone. Dust in the wind. Always dust in the wind. A tie čerešne boli zvedavé. Keď boli zvedaví, čo mám pod blúzkou, odohnala som ich zelenou halúskou. Para pa pa para pa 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 para pa pa pa. Cháza. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, ta ta ta, si se. Ta, si se. Nejaký paranormal activity. Pět. No, sem to. Hraj. No, to by bolo pekné. A daj ešte oný pesničku, či oný a ideš. Ešte slova daj. Ja pre predohru. Rainikshine sa napojil. Tak mu dáme hitovku. Na Tatro sády na korta blízka. Nie, to nie. Niečo také dobré, efektné. A čo? Také tenké? Nie sú nejaké slabé hovienko. Ty boha, normálne koncert.
Tá nie? Jasné, že je. To dávaj, pust na to, nie? My love the brilliant. My love the show. I saw the angel. Oh, that I'm sure. I saw her face. He's sexy boy. His name is Bojo. I love him because he's killer. I can't stop. I singing for sport for you. Nepíšte si vy dementi. Počujem sám seba. Red Star sa smeje. On pritom nevie, že Xenik prišiel. Poha. Dobre ti to bolo? je. Počkej, padlo mi. Trsa mi padlo. Seru. Pozriem, čo si píšu o mne. Nič zaujímavého. To není ten, čo spieval pred Jankor Hopa je preč. Daj ešte dačo. A dáme Odinakor. Nie. Prestaň. A spievaj ako normálne. Prečo? Nad táto... Hraj. Iba jednu. Daj tam No, očo, ale- teplé. Na to Trousa, dobre? Opoložíš. Dobre, tak si dám štípček. A ideme hrať niečo teplé. Počkaj, rozmýšľam niečo. To je jedno. Počkaj, ako začnem? Po anglicky začnem, pekne, originálik. My love's brilliant. My love's pearl. I saw the angel. Oh, that I'm sure. I stealed her fence and he brought it on. I can't stop this. I singing for sports. Hey, bojo, bojo, ty si ale dobrý. Tarirarira, naša cestovka. Hej, kodududu, ale neviem, čo mám spievať. Je vás tu jak na strany. Englishman. to vieš? Angličtinu si zabil? Angličtinu si zabil? Dobre, ti zabijem. Počkaj. Zarepuj. Knock, knock, knocking on heaven's door. Yeah, yeah. Ty hlas hore. Dáme sa naše psa. No, woman, no cry. Jaj. Ty ďalší ma nahráva. Slávne. Daj zarepuj dačo. Yo, yo. Check it. I am Rytmus, zlatokopky. Na Tatrou sa Dinakor sa blízka, každý si z klanu píska. Prvý rang hovorí, že nás nič neskôr... Tam máš, ty chuj, si zamotal. Aspoň keby slova pamätáš. Daj niečo ešte. I'll try to discover. Dávaj, ideš. No dačo slovenské, ne? Nie tam anglické. Slovenské. Hovorí slovenské. Daj Aldi čerešne, či čo to tam spieval minulé. A tie čerešne boli špinavé, keď boli zvedaví, čo mám pod blúzkou, odohnala som ich zelenou halúskou.
Para pa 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 para para pa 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 para. Tvorím rekordy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 minus ja, čiže 11 nás tu je. Minus ja. Dobre, dáme si. A ty nekňuž, lebo ti obesím kokot okolo krku, už buď ticho. To bolo komu? Veď Malemu? pes mi tu kňúči do piči. Chce ísť šteť asi. Jedenácti sme tu. Tak, to sa by ešte nestalo. Veď toto je ako živé. V Bratislave divadlo. Veď vy ste za mnou. Prišli sami. Uvideli ste ako spievam. A hneď ste sa poskladali. Veď on má budúcnosť. On je spevák. On vie, že keď hrá, tak to není darebák. Je to veľká hviezda, ako Michal Šeps. Veď sa volá Michal, no hen tomu tu kňučí pes. Však jasne, že mi to ide na gitare. Zabil. Ja. Daj ti rap, ne? Slovenský. Rap ti tu budem dávať, nie? Daj dačo po maďarsky, či? No, to vieš po maďarsky, Mišo, ideš. Köszönöm széplek, engyeber magyáro, akenem öngyöt, fengeme faháro, anye. A už sa smejú. Ty, 12 nás tu je. Metallica. Veslal budeš teraz? Dobre, to nebudem. No daj dačo, nechám sa. Dávaj, ideš. Ježiš, furt, dávaj, tak dávaj ty. Dávaj, ne. Rúža, daj dačo. To som spieval. Nové slova. Toriti. Aké blesom ti ja. Dobre, tak dáme Dinakor. Nie. To boha. Utrem si ruky. Počkaj, musím... Zabudol text. To je zle. Zaspievaj na hore. Keď sa slnko skloní, na hore hroní, to tiché bratstvo vraví, poď. Sem sa vždy vrátim, keď ma niečo zroní. Vravia tie stromy, spliec to zhoď. Na tráve ležím a snívam, o čom sama neviem. V tom vánku, čo ma kolíše. Neviem ďalej. Zaspievaj zde nás po Prádu. No neviem všetko, čo si zmyslíš. Daj niečo také reské. Také fresh. Zde nás po Prádu. Však oni, na Slovenské mamičky. A už sme tu dvaja. Môžeš byť refrén, keď chceš. No nie. Alebo beat.
Vieš mandarinku? Mario, ideš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zase nepočítaj. 9, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, ti to ide. Ježiš! Čo tam šteká? Jo, to daj, Mišo. Dnes počkaj. Paparazzi, Naša hudba ideš. Ideš na internete, počkáme, pripravíš, zaspievaš. Dobre. E-sport si minimalizujeme. Lady Gaga paparazzi. Paparazzi. A počkaj, tu sú slova. Už mi nepíš. Ale nechcem počuť hudbu. Počkaj, pozriem si to. Fú, ale trebujem stíhať s rytmusom. Mišo. No. No, Vláko, kaderníka zaspievaj. Co musím spievať? Ja oný? Pavel Rochniak. Daj ho ten zvuk od mikrofónu. Psa dá do oného, do eteru. We are the crowd, we're coming out at Flesh and the Green. On this train returns the magical. We be so fantastical. Later and dance, get flesh and more trust and no ever price. Reading for the flashing lights. Cause only baby I'm your biggest fan of you until you love me. Papa, Rassi, I'm a superstar, you know that I Neprehopaj slova. Paparazzi. Dobre, neviem anglicky, no čo. Dám si štipec a idem. Kde ho mám dať sem? Idem si spievať po slovensky. Som Slovák, to budem po slovensky spievať, nie? Počkaj, ešte strátne koľky sme tu. 1, 2. To piči. To čo bolo? Hop. Hauko? Mišo, máme Hauka ďalšieho. Ja mám na pozadí krajšieho. To je škrečok, nie? To tam týraš, alebo čo mu robíš, keď kňučí? Sapinďur ho stláča. To čo je? A dobre dáva do rytmu. Čo má ruju? Treba mu šťať. Už ušiel. Rádio už zase. Zajtra odlieta.
No, už nestíham, more. Čo? Kakala Amička. Mario, to si? Jogi, ako kaká lanička mám spievať. Dávaj, Anču. Počkaj, musím počuť slova. A to je po česky? A nie som Čech. Dáme si rýchlo láv. Prosím vás. No? Ale čo, Laška, ja tu mám koncert, prosím ťa. Koncert tu máky veľa ľudí. Bemberiovci nebudú počuť. Spievam tu 14 ľuďom, hoci mám rekord. No poď. Zavri. Prosím 14. Zavri. Nemám o co zaspievam. Zavri. No. Ale nezavri. Som tu. To je ešte ťa vyrušilo sa, ne? Čo mám spievať, či čo? Že včera ťa otec tiež vyrušil takto, ne? No. Nechápeš, že ja mám budúcnosť. Viral party. To je nejaké ruské, nie? No, vidím klip, stačí mi. Došli mi ingrediencie. Na vymýšľanie textu. Spievaj. Dobre, Didi na kor, to je. Ale však vymýšľaj si, nie, teraz si tu splietal, oni koľko nás tu je a už si ticho. Ale vymýšľaj si, sa to povie, vymýšľaj si. Nemá to takú hlavomúdu. Dobre, lebo ja hej. Aha, naspievaj, že ti prišiel odskot do izby a ešte volačo. Dobre. Oci, nevyrušuj ma, prosím ťa, mám tu koncert. Veď ty nevieš, čo tu robím. Oni sú tu 14. Prišli aj admini, dajú mi práva. Cítim to správa, že trávi na mňa máva. Je. No, dobré vedenie. Jau, môj prst. Prší. Čo? Prší zahrie. Prší, len sa leje, nezatváraj milá dvere, milá má, duša má, nezatváraj pred nama. Zaspievaj si, že si dostal členom admina. Ja sa stal členom admin týmu. Keď zaspievaš spievajúceho kaderníka. Počkaj. Mám za sebou pajácika. Je zelený. Označ... No, nekončím. Ešte hrám. No, a sme sami. Mám zase... Čo? Nie, ja začínam, čo robíš? Mám za sebou zeleného pajáčika. Viem... A to neviem už. Už ma vyrušili. To je najlepšie. To mám sa spievať, hej?
No, Daj, chceš aj poď. text? No, pošli. Ja som rozumel niečo, že som spievajúci koník. Kaderník. Tak koník a kaderník majú veľa od seba, ale tak v pohode. Počkaj, daj refrén, počkaj, ja ti pošlem refrén. Spievam... Počkaj, to musím mať na celé. Spievam, je to ako koník, som ten spievajúci kaderník, v rukách mám vzácny dar, po zime sa na jej tvár vráti jar. Zaspievam, je to ako koník, som ten spievajúci kaderník, po zime sa na tváre vráti jar. Pozrime, nie pozrime. Po zime však, Že pozrime. to je jedno. Tak pozrime sa na jej krásnu tvár. Na stole... Je to je pero, aha. Vieš zahrať tú gitaru, čo má Bruno Mars v Grenade, či čo to je za pesničku? Jej. Si Ale to by si koníky ľúbi Boh, on Ja to. ľúbi... A to neviem. Čo vieš? Hoď sú len... Počkaj, ja si pozriem niečo. Rozcvitali jablani i gruši, papili tumany nad rikoj, vychátila na bereg Kaťuša, na vysoký bereg na krutoj. Vychodila, písing zavadila, zdravstvuj si zabárla, zdravstvuj sora, ale kde je veľa hodín? Však pol 10, prosím ťa. Ideš. Počkaj, padlo mi trsátko sprosté. Čakaj, idem zavrieť dvere. Galo, nepíš. Čo máš, lásko? Bože. Poďme, oni chcú duet, tak poďme im ukázať, jak budeme spievať. My dvaja? No jasné. Bol som Počkaj, teraz napiť. na Jojo. To je Grenade, ne? Je. Si našiel akordy? No, viacej neviem. Stačí. Mŕte to bolo. Si moc skromný. Urob na gitaru iba tak, že Ja tak prejď, že Preto sa cíti, že to hral on, nech tak prejď, že Počkaj, Čo? hľadá. Ale čo Prejdi chceš? po gitare.
Tak iba rovno, že tr. Na Facebook si dá status, že kto mu rýchlo požiča gitaru. A zahraj niečo. Ježiš, čo mám ti hrať? Metaliku, ozičo. Čo ja viem? Čo chceš? Medveďku daj laku. To zvládneme aj s Gavom, to sa potom chytíme do rytmu a pôjdeme. Musíš o sekundu neskôršie spívať, víš, aby sa chytil. Prečo, až taký malý nejsom. To som nemyslel, tu máš odozvu tým speak. Aha, čiže ja Teda o sekundu dopredu, tak. Dole. Medveďku, daj lápku. Tu máš kariéru. Počkaj, musím si nájsť lyrics. Pošlej mne. Počkaj, jak sa to volá? Medveďku daj labku, alebo nejak? Ne, asi hej. Ty to poznáš, čo sa robíš. Ja už také nepočúvam asi týždeň, už som vyrastol. Mám to, že slovenská klobása. Text piesne ukáž. Není, počkaj, zlý Google. Ani toto není. Však nie, ešte povieš, čo sa sťažuje. Neviem, že mám byť tichšie, že pije malé decko. Tak je zahraj medveďku. Zapýtal, či mám uspávanku zahrať. Keby bolo niečo, Čo sa ti dá Spať. zjesť? okrem neba nado mnou. A Gavou malý vták. Tak by som to zniesol. Do ryti a rád. Už sa nechytáš, čo? Dobré veci. Ako semena vodopád. Už to ti ide. Fuj, ty si hovno. Chcem sa s teba napiť. Slipy odhoď preč. Čo má byť sa stane, tak cez tvoje gate. To už bolo slabé. Sklamal si ma. Neviem nájsť ten text medveďku daj labku. Ak to hráš, tak zastav teraz. Čo? Ideš hrať ďalej. Ok. Dobre, serem na to, už sa mi nechce. Tak aj pičo. Travi už nám tam hodil oné, medveďku daj labku. No počkaj. Tak ideme na to, počkaj. No niekto nám hrajte, nechcete akordy? No daj. Vôbec. Novodobí, nie? Dávaj Nemám rád rytmus a ja sa remake. chytím. Však to nemám bez hudby, nie? Nie? Ta nie? Čak, ale ty začni spívať a ja ti do toho spravím taký podmas. To by malo byť naopak. Dobre. Medveďku, daj labku, pôjdeme na svadbu. Medvedica ráno stala, všetky deti vychystala. Medveďku, daj labku. No dá, ja ti pustím beat, hej. Kani, ty tu čo robíš? Pozorujem. No dobre, pušťam ti beat, hej. Si pripravený? Travi, ideš. No poď Gavo, ideme na stredačku. Dobre. No, už si mal ísť. A už mám úte. Čo sa nechytáš? Však Ty ideš prvý. druhý. No čo, na čo čakáš? Však Travi prvý.
Ja som teraz dával medvečku, daj labku. Musíme sa zhodnúť. Musíme chytiť rytmus. Pusti to ešte raz tak, ne? To dáme taký gangsta hlas. Inak Gavo, ty si nezmutoval trošku? Kto? Gavo? Odkedy? Ja neviem, kedy sme to naposledy spolu rozprávali, pred 2 týždňami. No na tom kape, že to bolo teraz cez víkend, či ne? To bol minulý víkend, ja ani neviem. Ja, Minulý víkend. už vím. Si zase nekovi fajčil. No. Uchyl. A mám teraz pivo, to možno teraz. No ale poďme ten beat a ideme na to. Aha. Pustite to, to mne už sa nechce. Ideš traviť. Počkaj, nájdem nejaký podmas. Ale neviem, či to pustím cez sluchátka. Čapka. No dajte už takto dačo, ne? Nice. No ideš. User joined your channel. User left your channel. Na sucho. Medveďku, daj labku. Však čo nedeš, ty No dilina? dobre, vidíš, no tak dávaj. No počkaj, od User začiatku. joined your Ešte ne. Už si mal ísť. Daj labku. Však som ti hovoril, že to je pozadu. To vôbec nejde pozadu, ty si to proste nechytil. joined your Zarepuj o komunite. Poďme, ešte raz ideš. Od nejakej... Teraz sa narady ty už. Ty nezdaríš ono, ty sa nechytíš a ja som na rade? Nie. No hej. No vôbec, poďme rýchlo. Kým to netrafíš, tak dovtedy ani jesť nebudeš. Medvečku, daj labku, pôjdeme na svadbu. Super. Chceš do Superstar? Jak by povedal... Píte najlepší. Mám. I try to discover... Prší, len sa leje, nezatváraj travy dvere. Milá má, duša má, nezatváraj pred dama. Keď som išiel od barana, štrngali mi podkovičky. To nepoznám. Štrngali, prnkali. A ďalej? Si myslíš, že to poznám, ne? Traví ho. Samozrejme, bežný večer na uspávanie. Vypni to na chvíľu. Toto je hudba. Pokémon. Najviac bavilo to, čo bolo vonné. Jak sa volali tí malí Pokémoni, že Pokémoni? Digimon. Taký potkani, ne? Taký potkani, škrečkové. Jak sa to volalo? Áno, rýchla rota Chipa Dale, to bolo najlepšie. Chip a Dale. Jednoznačne. Chipa Dale. Ty ťa chráňa. Ty myslíš o nich? Chip and Dale, ne? Jakých chromých? Ale hovno Chip and Dale.
Bože, Gabo, vidíme, na čo ty myslíš. Ticho, niečo pre mňa, niečo pre mňa. Oh my god. Yes, yes. To čo bolo? Chtěl bych být ten nejlepší. Večera prichádza ten čas, kedy chytám hlad, idem do kuchyne, zaženiem ťa kamarát, vidím šunku vajce, papriku aj rajčinu, vložím si suroviny, vyťanem si pambisu, streknem na ňu troša dole, nech sa mi to nalepí, oslohnem si šunčičku, vajomiernu korením, na stavke záchod, jak tmeš to chytí grády, na tanieri temendex, plnej krásy na močiare. Ty kokos, to sú šupy. No prečo má ten oný prvý taký oranžový kružok pri niku? Lebo je komander. Aj tak ste slabé hovna. Dnes mi došla výplata, poďme všetci niekde terén, máme tu pistolnú pusu, sa pomaly vyberiem z Košic na do hlavného mesta, sranda musí byť, aj tak budú z Európe, kde sa nás chodí kvasiť, dobeháme pod držav, prehostujú celý rok, zoberiem si Lafera, nech mi nosí ten môj nápad, jeho golfík na opäť, z Petržalky do centra, úsek som našla z Petržalka, Pendrovej topánočky, presne na tom môjim dĺžku, zoberiem ich, aj keď na práci ma tlačia, iba trošku nevadí, idem ďalej ceptonovú kabelku, jeden druhý kvôli nej, tretí kvôli kráňovku, už 9 hodín, čo mi vlastne vôbec nevadí. Ktorý je kúra hodí, preto musí Maroško ešte chvíľu prekusnúť, kúpim mu aj košelu. Maroško. Nekusnúť. To si bol ty chavý? To bol Gavo. Ja nejsem reper, nosím zapravený sveter, merám svoj meter. Videli ste Laca, majstra Tekovského, slovného? Hej, ale daj link. Ja neviem. Habera nevie, čo je život. Čo ti jebe, tebe jebe. Čo jak je Čo to? sa ti tam ľúbi? Však ja neviem ani jak to je. Týpek mi poslal odkaz na nejakého chlapca, čo na to tancoval v trenkách. Hej, to som videl. Je strašné. Že je to niekto z eSports for you. Na Gavu už si Toto spríznal je v najväčší podstate. pán. Prácik. Hadera je obyčajný koho, ktorý ani nevie, čo je to, toto je robo, toto je pán, idem až hore, úplne k vám, Hadera, tam teraz dole, cítim, že pana šova je na obzore, dostane ona facku na hlavu jej jeden plack. Však nos má ona jak kačku, pritom sama vyzerá jak kačku, nemajú radi ani Haberu. Dajte si, že Roko Diz, Habera a Abela, alebo niečo tak. To vám neviem. Obyčajné áno, z dola hore, cesta jede samo, rytmus je tu aj tak je, daj, preto teraz sami daj. Počul si aj to Roko, to Arabika, alebo nejak tak? Hej no a, to musí byť, ne? Mne sa nezľúbilo, že ja viem repovať po arabsky. Po japonsky. Však aj po nemecky, aj po arabsky, aj po neviem ako. Endo, žaba, A kde majú like, endo, Manchester, New York, my motherfucker New York, Však ale takto repuje aj rytmus po anglicky. Po taliansky viem repovať. Deutsche Berlin. Tutto, presto, tutto. A po nemecky viem Furt repovať. jedno slovo inak, on aj keď po francúzsky, tak je t'aimele, qu'aimele, je me le Ein qu'aimele. Zweitsam. 126, Deutsche Berlin. Aj po čínsky viem repovať. Máme tu Roka, rodený Roko. Že? Ja som jeho brat, viete.
Nebol som svetový. Ježiš, ja ho Bývalý majster. Prídete a zase odídete. Zahrajme Slovenka tango. Pomalučky budú čurať dolu. A na teba, milá, zapomenú. Čo nevieš? Veďte no, ako niekedy si dám aj 2 litre naraz, no veď ako. Ale ja to berem tak, veď ako, no ja to berem tak športovo. Veď ako čongo bongo. Už len táto posledná fľaša možno ma bude mať Aťka rada. No, viete. Nebol som svetový. Ale ani. Ty kokos, ľudí bývalý majster slov. Ísť do kokota, papagaj. Boris, postavte sa na súd. Duk. Kde? Nebol som svetový, ale bývalý majster sveta. Ale svetovaný. Mario, disco party. Hej, Galo, šéftovky. Po party príde after party. Goli. Ahoj, Enduro. Ahoj. Čo kričíš? Však počujem. Ukáž prsa, Rúža, dám ti voľaké No drobné. vidíš, keď nevidíš. Ukáž cecku. Jožko, daj dačo. Jožko, daj volačo. Daj voľaké drobné. Jožko, Hej, čo nás tu máš kalkulačku? Ukážem ti prsa. Jožko. Moje. Daj dačo. Nedám. Daj mi cigaretu, Jožko. Ukáž tecku. Budem si ju aj oblizovať. Však nedoťahnem. Pošťala som sa. Jak nedoťahneš, ak máš cicku na polpás? Dajte nejaký vtip a najlepšie vyhráva VIP účet. Na eSports foru. Počkaj. Galo bude SMS-kovať. Priamo odo mňa, od slabého hovna. Ja vám zabijem taký vtip, keď dohrám CVčko, že až. Slabého mnohé si čo ako na esporte. Ja som hlavný admin. Tak toto si zabil. Hehehe. Zakľúcela starý. Tak unbanuj našu IPčku, more, lebo chudáci sa sťažujú tu na, že nemôžu hrávať. To dávaj pečku, odbanujem všetko. Galo, daj, kľudne. Dávaj, Galo. Daj, neser sa. Ja ti zistím IP hneď, všetko. Začína sa 188 a nájdi si to tam, uvidíš, to tam bude. Yogi pomlčka sám, bané, to je... Mario, čo to? Galo, ty nepíš o korupcii. Si mi tam dal penáze. Najviac korumpovaný človek, ja idem písať. Však to ste nevedeli, ale on si kupuje právo. Nič nového. 4 € mesačne mne a 3 dáva Crazy mu. Kedy bude nový web, už sa neviem dočkať, chlapci. Zajtra. Nemám hrať Zajtra už. Čo za ligu, nemám proste nič. Kto mi zaspieva spievajúceho kaderníka, ten sa dozvie, kedy bude web. Presný deň, hodina a ešte aj VIP tam dostane. A dostanete Gavo post. Gavo bude už len upratovačka. A kto to je Gavo? Kto to je Gavo? Ja neviem. Bývalý majster sveta. Bývalý hlavný admin. No teraz vážne, kto to je Gavo? Gavo, Gavo je môj kamarát. Gavo, priznajme sa, že máme spolu vzťah a preto banujeme Incraisa. Hej. Aj Ninušku. Boďo, odkiaľ máš ten dátum? Ten není dobrý. Čo je tak spiči. Ale nebol si ďaleko, nebol. Ale tesne, no. Posledné číslo z jednotky daj na dvojku a si presný. Sem práva. Boďo trafil. Nebol som svetový. OK. Papagaje. Áno, hej, všetci ste presní. No dobre, zaspievajte niekto. Som ten spievajúci kaderník, zaspievam jej to ako nik. A budete vedieť všetko. Ja som hral na gitáre, nech oni zaspievajú, ne, dačo. Uznávam, za tú gitaru uznávam. Spievam. Ale spievať nevieš, to mi je ľúto. Sorry.
Nepatríš do showbiznesu, Ale si vie spievať nepoužiteľný. dlho. Tu máš, a už nespievaj. Nepoužiteľný. Tak ale nezobral som si nechal kúpiť hneď I Coca-Colu. try to discover. Dobre, stačí. Turu. I got you in the car. Z teba hviezda nebude. Z teba superstar nebude. A to ten, čo Predstav, tam najprv prišiel, hore? zaspievaj a potom sa povyprávame. Dobre, mám zaspievať. Trošku pod tónom. Počkaj, ale ja ti zaspievam moju. Bolo to falosné ináč. Unbany, kto chce Unban alebo niečo, kto chce zabanovať Gala, spievajte, dohodneme sa. Vravím, dohodneme sa. Teraz idem ja. Počkajte. Najprv predohra. Jej. Najprv predohra, to sa ešte aj vyzlekaš, more pred nami. Blue is the color, football is the game, we all gather, and winning is the aim. Cheer the drought, the sun and the rain, because Chelsea's our name. It's got the bridge, veteran of fire. Dobre, dosť. Zabieš. Stačí to sa preboha. Za odvahu a hovorím ti, že už tu dávno máš a môžeš si to vyplniť. Hej, trávy. Takže... Mario, Gavo sa to pýta, že Ale ak to máš. počúvaj, ty si ma nepochopil, Trávy. Však ty si mi dal ten starý účet a ja som odtiaľ vymazal to Steam idečko. Nie, lebo ten starý účet, čo je ten, čo som si od neho kúpil Steam, tak on tam má tú Steam idečku a ja ju nemám. Však ale ja som ho vymazal z toho účtu, čiže si ho môžeš vyplniť ty na svoj nick. Pozri. A potom nech ti ho potvrdí. Nepaláč. More, však toto zjaže si to neviem. Chápeš? A to ten druhý nick? Ten bol asi tvoj, že? Lebo tam som zmenil. Hej, ja si mi tu dal head, a si mi dal non-steam. Dobre. A Rasik má ešte práva, ten gej? Jasne. Čom Rabitex dostal head práva? Nedostal práva, či ak? Ja neviem, ja Alebo som si to len smrdel. dneska všimol, že nemá práva. Servus. Neplatil nájome. Servus, bratu. Bože, ešte čas. Čakám, dokým ma jeden Choď s ním von. chlapec. Ja som bol, ale málo. Lebo museli ísť na TeamSpeak spievať. To povedzte také pikošky zo zakulisia, ne? Gavo to prehral. Ale začína tu byť dúzalo, to vymyslíte takú aktivitu. Poďte spievať Chelsea. Chelsea to ešte dá 2 góly. Glory, Man United. Glory, Man United. Glory, Man United. Cause you're neviem čo, nevadí. Aj do piče, teraz Chelsea útočí. A Lampard po stranej čiare je nahrávaná ľavo bok. Maluda? Kalu, stráži ho Nedáte O'Shea. si niekto FIFU? Nemáte Lampard, FIFU? stredaj Kalu. Dal by som ti Offside. Offside bol, ne? Škoda. Ale prehral by si. Ja som počul, že to na mi vôbec eSports Foriu nevadí. hľadáte redaktorov, či čo? Len mňa už to vôbec nebaví Tak si proti zle počul. počítaču. My sme hrali Prv, raz jak spolu. ti lákeť, hej, Gavo na červená. to stačí. Aj to si vyhral 3 náhodne. denne. Však mi za to platia euro, tak jasné, že kto by nebol rád. Ale ne, nepočúvajte Gava, on smrdí. Tebe euro a mne on je 50 centov. Kto chce byť Na redaktor, minútu. priznajte sa. Ja chcem byť. A vieš písať? V živote som nepísal. To som skapal, to kto tam pridal do galérie, Gavo, ty si to čítal? Čo? Ten obrázok toho retarda, čo písal proste ako plný, že... Počkaj. Že... Nemám rád dety. Že nemám rád dety. Ja hádam sa kvôli hre. Alebo Deti že dal koli, s tvrdým koli i, hej? hre. A čo je na tom zle? Kde to Ale je? ešte, že koli je s tvrdým i decúlko. Alebo mi chceš povedať, že s mekým? Ne, decúlko. Ne, deľucko. Ani to nenapísal dobre. To je taký pán. Teraz som pridal niekto. V servere prekonfiguroval hitboxy. To bola... No berete ma na post redaktora? Gavo, povedz nám vtip. Na post Chceš počuť redaktora ťa vezmeme jedine, tak počkaj, hneď ti poviem. Tak mám Keď výpach. zaspievaš. O 9 Keď dní. zaspievaš spievajúci kaderník. Aj to sa môžeme dohodnúť tiež, ale o 9 dní najskôr. Teraz už nebudem nikomu dávať právo. Ej, prezradil si dátum. Jaj.
Stačí, keď mi dáš unbani viac. Počúvajte, keď bude nový rap, spievajúceho kaderníka. Pšenik, vybav. Spievajte kaderník, kto to spieva? Mario, zaspievaj, Martin dostaneš unban. Kittner. Zaspievať? Hej. Čaja! Počkaj. Alebo Bruna Marsa. Ja vám poviem vtip. Áno, alebo Bruna Marsa, Grenade. Mario, však už vydržíš na nový web. Kedy bude? A keď bude nový web, bude Only Steam Liga? Aha. CS. No. Ale bude skorumpovaná, pretože chceme práve za všetky ceny. Aha. Presne tak. To je jak na EGS. Oni vlastne už ani nie sú ceny. Ešte bola reklama, banet. Vieš čo sa stalo na EGS? Kámo, bol 2-2 bol prvý rank a druhý rank boli admini. Boli admini a proste ich nemohli dať, tak im zmazali pred playoff klam. A vyhrali admini. Kamož vyhral tiež 3 podložky a ešte mu nedošli. Nehehe. Ja vám poviem vtip. Príde typek na záchod a normálne čurá a príde vedľa neho ďalší typek. A tak nedá mu to a kúkne vedľa do pisoára a vidí mu na vtákovi VI. Pýta sa ho, že čo to má znamenať, že to máte frajerku, akože Wendy? On že nie. Že moja priateľka sa volá, neviem teraz aké meno, víš? Tak ju tam mám vytetované, že jej sa to páči, keď sa mi postaví. Týpek to začudovanie, potom odíde a o 2 týždne príde naspäť, zase do tej ešte reštaurácie a znova sa ide vyčúrať. A zase tam príde nejaký černoch a štít do pisuára tiež a nedá mu to a zase sa musí kúknúť vedľa do pisuára. A tiež mu tam vidí VI vytetované, V a Y, ne? A pýta sa ho, že aj vaša manželka sa volá Victory, že nie. A že čo tam teda máte vytetované? Welcome to Jamaica and happy holiday. Černoch, tak ten musel aj riadne veľkého palata. Asi som ešte nedorastal, lebo som tam vôbec nepochopil. Ty si kokot. Ja idem sa hambiť do kuta. Ideme Alebo spievať. že detko je v záhrade, je celý mokrý a ide sa prejsť za chalúbku. Janka ho tam vidí holého a pýta sa ho, detko, čo to máš medzi nohami? Že bábiku. Aha, môžeš sa s ňou večer prísť hrať? Áno, ale ešte To je zaspí. dobré. Detko si ide večer lahnúť do postele, zaspí a Janka sa príde hrať s bábikou. Daje hore čiapku, dole čiapku. Ráno sa detko zobudí a kričí: Janka, čo si to robila s mojou bábikou? Ale dala som jej hore čiapku, dole čiapku. Ona ma oplúla a ja som jej zlomila väz. Počkaj, to ja mám taký, že mamička kúpi dcerke na 15. narodeniny už prvé tangače, ne? A že na predku má holúbka. A je piatok, tak dcerka ide na nejakú oslavu alebo čo, na nejakú party, tak mamička hovorí, že stráži svojho holúbka, dobre? Že jasné. Takže sa vráti po polnoci mladá domov, mamička celá zdesená, že no čo holúbok, ako? Že holúbok v poriadku, ale hniezdo celé rozjebané. Počkajte, pošlem vám jeden odkaz, sa pošikáte. Počkaj. Chod na filme stránkach vtipy, čo to je. Ja vám poviem jeden vtip, ale počkajte, musím pozrieť. Pozrite si mám ho to, napísaný. Na ruke. Nie, ja ho mám na nete napísaný, počkajte, hneď prečítam. Včera som ho písal na halúze na webe, vieš? Som ho tam včera napísal. Bolo tam na strany tých prvkov, kým sa tam nenapísal. Jebani, slipy pojebané majú určité. Predstav, už sa pozerám. Ty vole, skoro dali gól Manchester. Giggs. Koľko je? 0-1. 1-0 pre Manchester. 1-0. Dneska zahra Liga? Evra. Liga majstrov. A to bol ošklivý faul zozadu, pán rozhodčí. A nemajú pauzu týždeň, hrajú dneska? Červená. Červená karta, vravím. juhu! Ale čau, Ramirez. Glory, glory, Man United! Glory, glory, Man United! Ja Pič. si zaspievam. A prišiel domov. Vtipy, lebo idem spať. Hej, hľadám Sa nudím. feťáci ho niekde one Počúvajte vtip. Ako inzerát. Predám
potraviny s krásnym výhľadom na cigánsku osadu. Poznámka, rýchlo, už idú. Ako ešte raz? Napíš to úradník. Že predám potraviny s krásnym výhľadom na cigánsku osadu. Poznámka, pozor, už idú. Ale že ja mám také halúze, že poznámky, že predám predám dieru. Predám bublinu do vodováhy, v prípade nespokojnosti predám aj medzeru do rebríka. To je staré. Teraz o Gavovi, dobre? Že Gavo ide na vojnu a prevelia ho proste do Sahary na najväčšiu púšť, tam nejaké základné a tak. Ja som na vojne už nebol, bohužiaľ. Nevadí, si tam. Vrátili sme sa do minulosti. Takže Gavo príde proste za svojím veliteľom hneď do začiatku a pýta sa proste, že kurník, že ak to tu môžete tak dlho vydržať bežne, že ak to sa nedá. Proste veliteľ hovorí, však hen tam vedľa, tam sú ťavy. Keď je najhoršie, tak ideme tam. Tak proste Gavo celý zhrozený úplne odíde preč. Celý zrozený, nič nechápe, tak už po mesiaci nevládze, tak ide do stáne, proste preťahne tam 4 ťavy, príde proste za veliteľom a pýta sa, že a vy to ako robíte? No a sadem na ťavu a idem do mesta. Nemalo to moc ohlas, čaute. Počúvajte, že príde cigán neskoro do roboty a jeho šéf už čaká, klepka si na hodinky a hovorí 7,50 a cigán mu povie, také lacné. Alebo cigánka v trafike hovorí, že jednu Slovenku nemáme, vezmite si život, ty si vezmi život, ty debil. To máš napísané také? Gavo. No. Vieš čo ti zrobí žirafa, keď napľuješ do ksichtu? No. Skopne ti rebrík. Alebo vieš čo je najväčšia chudoba? Keď cigánsky osade už aj slimáky chodia bez domu. Počúvajte, poviem na jednu vec. Počúvajte. V noci v parku sú ložia dvaja teploši, hej? A jeden vraví, ja ťa milujú. Druhý, ja tebe taký. Tretí, ten druhý, že si úžasný. Ty taký. Budem sa tady schádzať častejc? Áno, každý deň. Ja bydlím v Praze. Ja taký. Na 9. Ja taký. Číslo 150. To není možný. Ja taký. Karle, tati? Počúvajte. Abo toto je jedno taký z najlepších asi vtipov, takých halúznych, že nemajú skoro ani pointu, že ráno ako odkaz na stole má chlapec, že jes máš v práške. Mama, som u psychiatra. Sláva. Abo že lacno predám presné mapy. Poznámka, bludivý Holanďan. Čo? Kravina. Dobre, sú dva gejovia, ne? Je proste pár gejov, jeden sa kúpe vo vani, tak príde jeho partner po chvíľke a proste, že miláčik, že môžem si zobrať trošku vodičky do pohárčička? Samozrejme, zober si vodičku do pohárčička, tak sa usmeje, zobere vodičku, ne? Odíde preč. Sa vráti ešte raz a zase, miláčik, môžem si zobrať trošku vodičky do pohárčička, prosím ťa? Jasné, zober si kľudne, tak zase takto sa otočí 5-6 krát. A proste už na 7. krát to nevydrží ten, čo sedí v vani, tak hovorí, miláčik, a čo keby si tuto sadkal vedľa mňa a vykúpkali by sme sa spolu? A ten druhý na to, že ty len na takéto prasačinky myslíš, ale to, že nám horí bytík, tak to ti je jedno. Ale počúvajte, vymením babičku za tenisovú loptičku. Poznámka, malo skáče. Abo, že stratila sa mi žena. Kto mi ju nájde, rozbije mu hubu. Viete prečo sa Trabant na lúke točí stále do kolečka? Lebo má iba 2 kolečka. No, lebo si pricvikol púpavu do dverí. Áno, potom keď štartoval, tak išli ho dovolať. Abo, že toto je celkom boje. Môj pes sa volá Enduro. Zabijem. Stratil sa pes, volá sa Enduro, má iba 3 nohy, zvláštne znamenie, keď čurá pada.
To vieme. Vymením 100 kg zemiakov za ženu. Poznámka, kilo za kilo. Alebo také si tiež, keď si spomenul Trabanta, takže vymením Trabanta za 100 kg hnoja. Hovno za hovno. Že idem po ulici a vidím, ako traja bijú jedného, tak mi nedalo sa do toho zamýšľať. Zbil si toho jedného tiež, že? Dobili sme ho ako koňa. Ticho do rečí. Predám akékoľvek množstvo CD-ROMov. Poznámka CD skin. Čo ešte som to chcel? Že vieš, čo sa stane s cigánom, keď ho prejde párny valet? Bude z neho CD-ROM. A bože, chlapci, hľadám telepata, ozvite sa, viete kam. Do piče! Tak? Presne. Ešte dá čo zabiť. A počuli ste o tých troch väzňoch? Počúvajte, že ide Nemec, Rus a Slovák do väzenia a každý má možnosť si niečo so sebou zobrať, hej? A idú na 10 rokov. No, Rus si zoberie plnú celú oných vodiek, nie? Nemec, že chce riadnu kurvu, nie? A Slovák, že plnú celú cigariet. A po 10 rokoch otvárajú a otvoria Rusa, flašky popíte všetky, Rus prdeli. A idú za Nemcom, Nemec kurva vytrtkána do smrti a idú za Slovákom a Slovák čupí na kolenách, otvoria dvere a vraví, oheň by sa nenašiel? Abo počúvajte, troch... To sú všetky 2-1 do riti. Počúvajte. Gabo, ty zás ma pozeráš? Počúvajte, troch Slovákov chytia domorodci. A povedali im, že ich pustili na 10 minút do lesa, že si majú natrhať 10 kúskov ovocia a že potom nech prídu. No, prišiel prvý s pomarančami, no teraz si ich napchaj všetkých 10 do riti, takže by sa nesmiel. Pchaj jeden, druhý, tretí, štvrtý. Ty si debil, takto to nepozná. A bože, dobre, som ticho, tak hovoríš. Predám vilu pri Černobyle, samota istá. Ja som počul, že poznámka, že žiari ako nová. Máte problémy so ženou, s susedom či šéfom? Pomôžeme vám. Nešťastná náhoda SRO. Že je Ír, Rus a Slovák, najvýchodňák. A proste nejak Boh sa s nimi skontaktuje, alebo ja neviem, proste natrafia na Boha. A ten mi slúbi, že každému proste splní 3 želania. Tak hovorí proste Ír, že chcem dútniky, chcem whisky a chcem ísť domov. Tak všetko sa mu splní. Teraz ide Rus, že chcem vodku, mladú Rusku a chcem ísť domov. Všetko sa mu splní. Teraz východňar, že daj mi spíšsku, daj mi cigarety a vráť tých dvoch nazad, aby mi tu nebolo smutno. Tá nie. Alebo že vymením... Som tak trochu na mladé strely. Poznámka torpedofil. Abo stratila sa mi 18-ročná dcera. Počúva na meno, koľko berieš? To sa už dobrá. Moja priateľka sa pýtala, prečo sa nemilujeme ako vo filmoch. Tak potom, keď som ju vyprášil do riti, potrieskali celú tvár, obstriekali celú tvár a vtrel si takto letecky vysvítol, že nepozráme rovnaký druh filmov. Pekné. Milé. Že beží potapač po púšti a potkne sa o slimáka. Alebo že ide babka po púšti a spadne na ňu balkón. Televízor. No. Ide slušne po moste a uschne. Počúvajte, toto je taký, a teraz si počkaj, neviem, musím si spomenúť presne. No, môžem to povedať, že do radia volá tetka, ako dievka, no, a že mohli by ste zahrať mojej 14-ročnej dcere, sestre Janke, jej včera znasilnili v parku, že pesničku od Oliny Zabláckej Prvé milovanie.
Počúvajte, pani neviem, učiteľka či ste deti počuli. na exkurziu na stavbu a ako nás chval práve vtedy spadol z lešenia robotník a na mieste bol mŕtvy. Po príchode späť do triedy pustili sa do rozoberania tohto prípadu. Povedz nám, Anička, prečo tento Ujo spadol? Že nevedel nič o bezpečnosti práce. A ty, Miško? Určite mal vypité. V tom sa postaví Moricko. Nie, on spal s mojou mamou. Prečo si to myslíš? Počul som, ako kričal. Materne teraz s tým lešením. Ale počúvajte, že... Ktorý je z vás debil? Tak normálne povedzte na rovinu. Ja. Ja. No, ktorý chce byť debil teraz? Ja. No, Ja. dajme tomu, že... Jojo. Boďo hovoril. No. Boďo, vieš, ak udržíš 24 hodín debila v neistote? Ne. Zajtra ti poviem. Rasista si kúpi nový byt a práve sa dom nasťahoval. Ako sa tak prechádza, prejde ku oknu a vidí, jak štyria cigáni utekajú s vaňou. Tak si povie, že kurvy špinavé, že zase niečo ukradli, vyťahne pištol a začne strieľať. Trafí jedného a ostatní padnú na zem. Po pár minútach sa otrasú a chytia vaňu už len traja. Rasista sa poriadne nasere a začne zase strieľať. Zastreli ďalšieho. Ostatní dvaja zase padnú na zem. Teraz z váne vyjde ďalší rasista a vraví: kurník, to je svet, nové auto a hneď 2 defekty. Počúvajte, ktorý bude spolupracovať teraz? No, daj tomu. No dávaj. Vieš, ako sa rozpráva debil so sprostým? Neodpoviem ti, lebo povieš čo? Tak to si nemá ty robiť. Niekto, kto to nepozná, more. A nevadí. Abo že... Čo? Počúvaj, že letadlo padá dole k zemi, už skoro spadlo a ten hovorí pilot, že Mayday, padáme k zemi, stroj sa nedá ovládať. A vieš, a na to, že v poriadku, už vás škrtam zo znamu. Ale ten tu je celkom dobrý, počúvajte, že dvaja indiáni sú v púšti. No zabij. Že vieš čo? Keď si debil, povieš čo, nie som debil. Počúvaj, že dvaja indiáni sú na púšti a jeden hovorí: vystreľ, možno nás bude... Vystreľ, možno nás takto bude počuť, vystreliš nič. Vystreľ ešte raz, vystreli nič. Vystreľ ešte raz, a už mi došli šípy. Čo nikto nepochopil. Počkaj, ja rozmýšľam nad niečím. Jaj, že príde dcera z diskotéky domov a mama už zhrozená celá začne do nej zjapať, že Soplania 1, 16 rokov máš, ale to, že tvoja mama má 32 rokov... To sú jablka. Poprosím vás kilo. A každé zabaliť zvlášť. Hej, to je fajn. A čo je tamto? To sú čerešne. Dobre, poprosím vás tiež kilo a tiež zabaliť zvlášť. Nasratý mu podávaj kilo čerešní a tamto je čo? Že jebuš na to je mak. Alebo počúvajte, že... počkaj, jak to bolo presne. Teraz si nemôžem spomenúť. Hej, že príde Ujko na psychiatriu a pýta sa psychiatra, no. Že... Kto chce to odpovedať na tú otázku? Ja. No, tá Enduro. Že... doktor sa opýta, no tak najprv im dáme otázku, že... Dáme mu lyžičku, hrniec a vedro. A napustíme váňu plnú vody a že... A čo si vyberie, že by vypustil celú váňu? Čo by si vybral? Ako chytí policaj záčika. Napodobne o mrkvu. Počúvaj, Enduro. Enduro, jak by si... Čo by si vybral? Vedro, ten pohár alebo lyžičku? Lyžičku. Ja by som to vypustil ze štuplom, čo je ve vani. Presne. Enduro, chceš izbu s balkónom alebo bez? Bez lagóna. Bez pohode. Izbu? Však izbu nemôže byť balkón. Akože nemôže. Idú dvoje, spadnú troju. Hej. Čo? Toto si pozri. Idú dvoje, spadnú trojo. Letia dve stíhačky a jedna nestíha. Hej. A treťa spadne, ne? Abo že stretnú sa dve kostry. To je dobrý. Stretnú sa dve kostry a jedna sa pýta druhé: kde ideš? Na kožné. Trávy už mi daj s tým, mi vyplň. Si vyplň sám, ne? A však som si vyplnil, čakám na potvrdenie. Však to si už nechcel. Tak ten si zabil, hej.
prečítaj. Povedz to ty. Pri rozvode sa pýtajú dieťaťa, u ktorého z rodičov by si chcel zostať? To závisí od toho, komu prisúdite počítač. Ide policajt cez les a náhodou si všimne odstavené auto, zakričí. Je tu majiteľ vozidla so značkou BA7238? Áno, tu som a papiere máte? Nie, stačia mi lopuchy. Abo že... Počkaj, jak to bolo. Hej, idú 3 slimáky cez cestu a jeden hovorí. Pozor, čo? A nie, ono to je takto. Nie, takto to je, že idú traja slimáci po koleniciach a jeden vraví zozadu, že ide vlahák, že ten druhý vraví čo? A tretí, ja to jebem. Idú dve uhorky a jedna sa pýta druhej, tebe je zle? Nie, čom? Abo si zelená. Abo idú... Počkaj, ne, to bolo niečo. To si zabil. Počkaj, ne, to musím s tým slimákom je úplne dobrý. Akože ide slimák po kolenici a hovorí si, život je krásny, trm, trm. Život je krásny, trm, trm. Život je krásny, trm, trm. Trm, trm. Trm, trm. Abo, že beha si zajačík po lese a hovorí Znasilnil som levicu. Stretne ho vlk a on mu hovorí, čo si debil? Jak ťa lev chytí, tak ťa zabije. No, zajac ide ďalej a hovorí, znasilnil som levicu. Stretne ho liška, ty si debil? Že jak ťa lev stretne, ťa zabije. Si znasilnil som levicu. A lev kúka na neho, čo si povedal? Začne ho naháňať a zajac do takého malého pňa zaskočí a lev sa tak zasekne, že mu len riť strčí. Zajac príde, rozopne si nohavice, no ale toto mi už nikto neuverí. Nie. Uj. Alebo, počkej, teraz to je celkom dobré, že medveď si má svoje teritorium a dá si tam ako, jak tabuľku a že namastíte si ruky s nejakým vazelínou, hej. No, príde zajac, tam namastí si, ne? Medveď ho chytí, zapchá mu faláta do huby a on že a nemôže mu dať hezbu, tam už mi to ruky. Na druhý deň ide zajac zase, kúka a že namastí si riť s vazelínou, no isto. Príde a medveď ho nadýcha do ríti a nemá vazelínu, tam bude boleť riť. To je ako s tým, nie? To je ako s tým buzerantom, čo príde do basy. Príde chlapík do Lev basy. zvoláva poradu v lese a zvolá všetky zvieratka a hovorí, že no, tak tento týždeň boli všetky zvieratka dobré a zozadu žaba. No, tak tento týždeň boli všetky zvieratka dobré, ale preto pôjdeme na výlet. A žaba, preto pôjdeme na výlet. Tak Lev hovorí, že žaba, že neopakuj po mne. Žaba na to. Žaba, neopakuj po mne. Lev hovorí, no tak vidím, že na ten výlet s nami nepôjde niečo také malé, zelené a škaredé. A žaba zozadu, škoda, a krokodílik sa tak tešil. Trávi, ale neskač do rečí. Ja som nepočul, že by niekto vyprával, sorry. No, vyprával Jogi. Počúvajte teraz, že proste lev ako vodca celého ako zvieracej ríše tam na nejakom ostrove zvolá všetky zvieratá, ne? A prídu všetky a teraz som to dosral, lebo to malo byť inak. To je dobrý, pozeraj toto. Tak počúvajte vám, na čo ja poviem. O tých väzňoch, že prídu zo sprchy väzni, nie do cely a iba vraví jeden druhému, že chceš to s krémom alebo bez kréma? A on si tak vraví, že s krémom to pôjde asi ľahšie, nie? A iba jeden ten väzen zakričí. Krémo, poď sem.
Alebo viete, prečo sa policajti pred schodom vždy poserú? Lebo na dverách je napísané tlačiť. Hej, alebo že, vieš prečo sa blondínka plázi po Tesku? Hľada nízke ceny. Alebo že, viete prečo blondínka vypije mlieko už v obchode? Píše otvoriť tu. A počúvaj, a vieš prečo blondínka má Vieš, ak blondínka zistí, že už je deň? Zase travy. Ale ja nepočujem. Ja nepočujem, že by To je tá niekto odozva. dohovorí. Počúvaj, veď... Hlava Počujem rozpráva. furt. Vieš prečo má blondínka No mne svieti, ale mne nočnom neukazuje. stolíku- Počkaj, ja to na skúsim nočnom- vypnúť a zapnúť. Čo robí? Vieš prečo má blondínka na nočnom stolíku jeden plný a jeden prázdny pohár? No keby bola sená, keby nie. Lol. Alebo že, počkaj, s blondínkou? Alebo, počkaj, vieš prečo nalieva blondínka do monitoru vodu? No skús niečo povedať, prosím ťa. Lebo ide surfovať, 1, 2, 3. No. Počkaj, ešte niečo hovor nejakú vetu, že 1, Galo 2, 3, 4, 5, 6, 7, No super, už to počujem. No počúvaj, Hovor, star. blondínka je na opustenom ostrove. Blondínka, brunetka a černovláska, to je jedno, hej? A hovorí blondínka, ja chcem mať silu ako chlap. Teda, 3 blondínky sú tam, hej? Jedna hovorí, že ja chcem mať silu ako chlap. Tá prepláva z ostrova už na normálny ostrov, taký, že kde žijú všetci. Z opusteného. A príde druhá, že ja chcem mať ako nejaký zručnosť ako chlap, tak si postaví loďku a prepláva na súš. A tretia, ja chcem mať mozog ako chlap a prejde cez most. Alebo rozprávajú sa dvaja policajti. Ty predstav si, že tento rok vychádza Silvester na piatok. Nehovor, len dúfam, že to nebude 13. To nebolo smiešné. Igandro, kicker, čau. Chcem byť milionár, ako je môj ocko. Aj tvoj oco je milionár? Nie, ale aj on chce byť milionár. Halo, ten si zabil. Galo, ty nám povedz niečo, však ty si celý čas ticho. Ja pozerám futbal. A ja pozerám a rozprávam. Nevyhováraj sa, dristy. Ten drbogo. Seno, vydaj to. Dexo, ty to všetko nahrávaš, hej? Jo. Si debil. Abo počúvajte, dobrý. Konec! Lol. Ujko leží na ceste a s uchom pri ceste, uchom na ceste a hovorí Mazda, čierna farba, 13 gumy, hej, jak furika, také elektrony. To ako toto všetko vieš, no to ma prešlo. Akože nikto nepochopil. Už len sekunda, vážení diváci doma na Slovensku, môžeme oslovať. Budeme majstri sveta. Sme majstri sveta. Že viete, čo je maximálna tma? Keď sa o polnoci pri zatmení mesiaca vo fotokomore pozeráš s varackými okuliármi Černochovi do ryti. Oh my god. Aké je to obratené sushi, keď ryby jedia surových Japoncov? No zabi. Už to je trávy. Potvrď mi Čo je? ide. Nedá sa. Prečo? Keď mi kúpiš Mercuriali zelené tarfy, potom ti potvrdím. Jaké máš číslo nohy? 41. Tak ti predám moje biele Adidasy, chceš? Adidasy nechcem, ja chcem Mercuriali. Potvrď mi to, nepoď sa hrini. Poďte spievať, Bonúda. Padajú dve kvapky, jedna veľká, druhá malá. Ako padajú, malá hovorí: prosím ťa, daj mi trošku zo seba, ja som malička, keď padnem na zem, nemám šancu prežiť. No veľká kvapka sa nechcela podeliť. Malá kvapka to ešte párkrát skúsila, ale veľká kvapka sa nedala odmäkčiť. Nakoniec malá kvapka dopadla do kaluže a pekne žila ďalej a veľká padla na chodník a v priebehu niekoľkých minút vyschla. Ponaučenie je tá, ktorá nedá, vyschne. Lol. A idú dvaja po ulici, jeden je trávy a druhý mi tiež nechce potvrdiť s tým videčku. Mercuriali zelené.
idú dve dievky, jedna je pekná a druhá je tiež moja frajerka. Bela hovorí Edvardovi, Edvard, práve som si vymenila tampon, spravím ti čaj. Spravím ti čaj. Chcete skillera do klanu? Teba? Nie, mňa nie. Náhodou. Zahraj si tým mixa, alebo dačo. Zahraj si. A ťa pľasne. Pán doktor, môže 10-ročné dievča otehotneť? Nie, pane. Skurvená vydieračka. A počkaj, jeden z taký veľa smiešný. Ježiš, to je mŕtev vtip, to som si už raz čítal. Počúvajte. Že učiteľka z Popradu sa vydá do Dunajskej Stredy. Prvá hodina úsmev. Som vaša nová učiteľka slovenčiny. Dáme si takú ľahočkú úlohu. Vytvoríme vetu, kde bude slovo oko. Napríklad, ty dievčatko s krásnymi vláskami, ako sa voláš? Ildiko. A vytvoríš vetu? Had skúsim. Oko dohovorí ola, tak zhorí ozýva. Ildiko, ale tam bolo ako, nie oko. Jaj, pardon, pomýlila som. Tak opravím. Oko ustelieš, tak potom spíš. Ildi, ale ani tam nie je oko. Ale ako? Ja už hápem, ľahký veta potom. O kokote sa mi sníva každú noc. Počkaj. Chuck Norris je taký rýchly, že obehne zem a sa buchne do chrbta. Ale bože, Chuck Norris si dokáže otrhnúť hlavu a hodí ti do hlavy. Tak to si zabil. Toto asi zabil. Gavo, máš frajerku? Ktorá má väčšie stehná než ty? Gavo. Čo je, more? Máš frajerku? Prečo? No, Rituál, máš frajerku? Možno. Povedz nie. Kto nemá frajerku, nech sa o to spýtam. Nemám. Tak ja mám potom dve. Ja mi požičaj. Že vysia ale nechodí na strome. Jeden sa pohne a druhý. Čo stresuješ? Konec vtip. Dve malé blchy vošli do sprchy. A smejte sa. Všetci. Videl takto jezer Harry Pottera pornopalát? Čo taktori nerozprávajú, píšu dristy. Nechcem to pozerať. Počúvam, nie? A to ti mám poslať euro. Neviem ešte na čo povedal. No a čo bude s tými zelenými Merkuriálmi? Nekúpim ti. Serná čepla. To je žiadna korupcia. Smola. No. Smutné. Ako sa volá vyzýmený stopársky pes? Colbrex. Chuck Norris vie rýchlejšie sedieť, jak ty bežať. To som počul. To má kamarát takého, ne? Najbezpečnejšie heslo na Steam je Chuck Norris. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pardon, to by som si to nevedel. Že vyšiel som včera z krčmy, pozerám, oproti mne moja stará. Oči vypúlené, škaredá, smrdí a reve na mňa. Pozriem bližšie a to traktor. Abo že tetka pred zrkadlom hovorí si riť, jak pomaranč. Krčové žily, cického vysnutého a manžel z postele chce pozbudiť hovorí, no aspoň zrak máš v poriadku. Chuck Norris vie zdvihnúť nepriatý hovor, to si zabil. Abo že Chuck Norris si prdne a pritom si aj dvačo vprdne. A veď a počúvajte, Chuck Norris vyhral obe svetové vojny a tretiu sa chystá. A Chuck Norris vyhral Tour de France na stacionárnom bicykli. Abo že koľko tu pracujete? S majstrom 5, teda bez majstra 4H? Nie, bez majstra nikto. Tak to je. Abo tak, počkaj, toto je celkom pohode, že... počkaj, jak to bolo. Hej, že manžel s manželkou nerozprávajú a manžel napíše jej na papierik večer, že zobuď ma o 6. No, manželka ráno stane. Muž stane, kúkne hodinku, po 11, pozrie na stolik, vstávaj, už je 6. Abo muž, počúvajte, muž sa vráti z poľovačky a na ženu hovorí, no ženo,
tento mešac nebudeme celý mešac kupovať peso. Hej, to ako si nalovil? Nie, prepil som výplatu. Alebo že príde, kto tu je taký srandista? Príde Lal do doktora a hovorí: pán doktor, každý mi hovorí, že som srandista. Vy žartujete. Čo by sme mali, keby sme všetci pracovali na 120%? Nič. Hovno a štvrť. To je 20% je petina, ale nevadí. Ja som povedal na 125. Aha, no, prepáč. A bože, čo by si robil, keby na tvoju ženu skočil tiger? Nič. On sa začal, a ešte z ňou bije. No, počkej. Abo... Hej, že... Čakaj, na ktorého to mám povedať? Kedy chce byť vo vtipe? Ja. Že... Rozprávam sa ja s Dexom a... Dex vraví, ráno som išiel po ulici a tu z ničoho nič, plechovku do hlavy mi takto hodil. A čo v nej bolo? Nič. A v plechovke? Chuj. A bože, čo o svokrach? Toto ste počuli, čo, že prečo majú svokry kruhy pod očami? Bo diabol nikdy nespí. Abo že jeden chlap hovorí v krčme: moja svokra je skutočný anjel, a ozvedačil sa, to sa ozve: no to máš šťastie, moja ešte žije. Abo... Že letia dve lastovičky normálnou rýchlosťou. Prvá, pozor, stena, druhá, vidím, plesk. Letia dve lastovičky rýchlejšie, pozor, stena, plesk, vidím, plesk. Letia dve lastovičky nadzvukovou rýchlosťou, plesk, pozor, stena, vidím. Abo... Tak nevidia. Viete, aký je rozdiel medzi 20 blondinkami a 10 chliebkami? 10. Abo viete, aký je rozdiel medzi ženskou a slivovicou? Žiadny. Čím staršia, tým väčšia ortica. Vieš, ako sa povie svokra po polsky? Neviem, taký had. Baba prebytočná. Abo toto je jedna vtip. Milo sa to tak smial, že... Počkaj, to bolo presne. Hej, počúvaj, pošíkaš sa. Že... Tak si predstav, Anička. Včera pošlem chlapa na zemiaky a jeho prejde auto. Čo budeš robiť? Neviem, asi rýžu. No, to hej. Ale počkej. Každý má fotografickú pamäť, no niekto nemá film. No to je pravda. Alebo počkaj, že pani učiteľka sa v škole pýta žiakov, čo robia, aké ráno vstanú. Dežo sa prihlási: ráno vstajem a idem srať. Fuj, no, ty si nechutný. Prihlási sa malá Anička: a ty čo robíš ráno, Anička, keď staneš? Ja ráno, keď stanem, tak si čítam knižku. No, ty si zlatá. A ako dlho si čítaš? Kým sa nevyserem. Abo pýta sa majster cigána: cigán, vieš tú muchu na konci železa? Nie. Balíme pre slabú viditeľnosť. Abo že na námestí je demonstrácia a cigáni demonstrujú, že s takými somarinami v ruke, jak to volá, také somariny v ruke, čo keď demonstrujú. Transparentami, že aj my chceme prácu, nediskriminujte v práce cigánov. A zastaví sa také čierne podnikateľské auto a Dežo, dám ti robotu. Čo ja? Chápeš? Nie, dobre. Nie, už si skončil? Abo policajti kričia na cigána, že cigán stoj. Cigán kričí: ja som ho nezabil. Policajt: a ten nôž? Tu nestý. Najlepší tip o cigánoch, že je cigán cez prechod prechodcov a hovorí: vidia ma, nevidia ma, vidia ma, nevidia ma. Fero kričí na Jana: Jano, poď sem, máš na drôte svokru. Telefonuje alebo visí?
Alebo že Dežo pozerá celý večer u susedov porno a príde domov nadržaný toto. A už v dverách hovorí Araňa, dneska to je tak potrískam. Príde do domu, otvorí dvere a na ďalči rozvalená tučná škaredá Araňa. A hovorí, vieš čo Araňa, žij si. Stretnú sa dvaja kamaráti. Na tejto slivke sa mi obesila svokra, hovorí Jožo. Jožo, daj štepa. Alebo vieš prečo malí cigáni nosia fúzy? Že by sa viacej podobali svojej mame. Alebo stretne sa Travis so Xenikvom a hovorí Travis Xenikovi. A jak sa voláš? Xenik. Dobre spadal. Áno. Xenu. A Travis hovorí Xenovi, že vieš čo si budeme, keď sa vyspím s tvojou manželkou? Svokrovia a Xeno. Nie, budeme si kryť. Môžete dať čo? Neviem, si neviem už spomenúť nič. Treba mi vyplniť s tými dečku. Moja svokra je ako noviny. A to ako? Nosí čerstvé informácie? Nie, ale chodí k nám denne. Xeno. No. Vyplň mi s tými potvrď mi s tými dečku. Nemám na to právo. Nie vôbec. Nemám peniaze, nemám práva. Merkuriály. Ty s tými Merkuriálmi. Naozaj nemôžem ani novinku napísať. Že sibírske WC obsahuje 3 palice. Jednu, aby vás neodfúklo, druhá je na odháňanie vlkov a tretia na odklepnutie zamrznutého moču alebo stolice. No nič, patrilo by sa spať. By som si ešte zaspieval. Môžeš. Škoda, že tu nie je ten gitarista. Viete, aký je rozdiel medzi inteligentnou blondínou a Yetim? Nie. No zabij. Yetiho už niekto videl. Medzi čím? Medzi inteligentnou blondínou. Vieš, inteligentnú blondínu ešte nikto nevidel, ale Yetiho hej. No to som počul niečo, že podobné proste, že chlap dáva kamarátovi hádanku proste, že keby som sa topil v jazere a na brehu by bol vodník a múdra žena. Kto by ma, že na brehu by bol vodník, múdra žena a ty, kto by ma zachránil? Tak proste nevie ten druhý, tak proste odpoveda, že no, že zachránil by si ma jedine ty, že vieš prečo? Nie, pretože vodník a múdra žena sú rozprávkové bytosti. A dávam hadánku, hej. No. Je to na stene a týka to. Je to hodinka. Čo to je? Neviem. Uhadnutá hadánka. Rozmýšľam, že čo to môže byť. A vieš, aký je rozdiel medzi mužom a jogurtom? Jogurt na kultúru. A kultúra, nie? Kultúra enkase imunitas. A počúvajte, ja som vám vravel o tých, čo stia na záchode? Nie. Hej. Hej, hovoril si. O tých, čo si ruky umývajú. Nie, toto si nehovoril. No tak one sú traja, nie? Je Američan, Japonec a Slovák na hajzloch, nie? No a Američan si oklepie si kulu, dá si ju dnuka, ide si umyť ruky, raz si pre tie ruky a vraví. U nás v USA sa umývame takto. Ide Japonec, otriasie si kulu, dá si ju dnuka a iba umie si ruky dvakrát a on vraví. U nás v Japonsku máme takúto kultúru, umieme si radšej dvakrát. A ide Slovák, dá si kulu do nohavíc a vraví, že my tu na Slovensku si neoštievame ruky. Lol. Moc. O Bože, počkaj. Počkaj, dať svoj halúzk ešte. Hej, že ide loď. Ide loď po tichom oceáne a taký mladý učenec je ako na kapitána a pozera a kolo lode opustený ostrov a Ujko skáče od dušu a pýta sa kapitána. Pán kapitán, kto to je ten otrhaný muž na tom ostrove? Neviem, ale vždy keď tak ale dáme, má veľkú radosť.
Už keď ste pri tých svokrách, tak je tu inzerát v novinách. Predám psa, ktorý mi zožral svokru. Poznámka, kupujte pokiaľ mu chutí. No. Enduro ide spať. Ja si zaspievať, Marsa. Môj ocko hovorí, že divokým zvieratám sa nedá dôverovať. On je polovník, nie je zoofil. No. To zabil. Toto si zabil. Zachod sa, starý. No a nie, je cigáň žid a nacista a iba stretnú proste niekoho, že im splní želania a vraví cigáň na žida, že ja chcem, aby židia vymreli. A mu to splňa žid, že aké chceš ti prianie, že ja chcem, aby cigáni vymreli. A skinhead či nacista vraví, ja už iba tú kávičku. No. Abo že... To sa počkajte teraz. Že na opustenom ostrove sú Američan, nejaký Angličan a Cigán. A proste chytia zlatú rybku a že každému splní po jedno prianie a že Angličan chce ísť domov. Vráti ho domov. No, Američan chce ísť domov. Vráti ho domov a Cigán. To čo tu budem sám? Vráti ich naspäť. Také niečo podobné tu už bolo. O, počkaj. Tak stále nemôžem z tých snímakov, to bol kameň a... No hovor ty potom ja. Ja nič nehovorím, ja som len chválil ten vtip so slimákmi. Aha, ale počúvaj, že ide taký starý už rybár, čo už sám žije len v takom opustenom takom jazere, žije tam, že dom si postavil. Chytil zlatú rybku a hovorí, že keď ma pustíš, splním ti zlaté želanie. Splním ti jedno želanie. On že ja už som starý, mne nič netreba. Tá, splní želanie tomu, kto sa prvý na Slovensku narodí. Ráno o 5 na kolíbe bača stane. Valašku do chrbta, 100 kokotov do riky. Poznám. Na Titaniku pribehne zdesený pasažier ku kapitánovi a silno ním lomcuje. Pritom sa pýta, ako ďaleko je najbližšia pevnina. Kapitán mu odpoveda 2 mile. Áno, to je predsa úžasné. A ktorým smerom? Smerom nadol. Viete o tom, že na svete neexistuje žiadna tak, kde? V Afrike majú zbranie hromadného ničenia, či v Indii, či kde? V Indii. V Afganistane, ne? Že v Afganistane není žiadna zbraň hromadného ničenia. Chuck Norris býva v Kalifornii. Čo? Že... nič. Daj ešte niečo so slimákmi. So slimákmi? Ne, s paradajkami. Idú tri paradajky po ceste na hore. Pozrám. Čo? Viete, čo je to pozitívny rasizmus? Keď kúpete černocha v Save. Abo, počkaj. Nechcete s tými slimákmi, hej? To som si teraz predstavil. Vieš, čo maximálna rýchlosť? No. Videl si? Lol. Abo že vieš, čo je maximálna drzosť? Že keď zomreš, pochovajú ťa, dajú na teba 2 tony hliny a povedia, nech ti je zem ľahká. Ksení, čo si hovoril? Najhoršie je Ja? to, že... No. Tá drzosť, nie? Že sa, keď sa niekomu vysereš pred dom a popýtaš si od neho toaletný. Nie? Lol. Počkaj. No však Ksení, hovoril si niečo? Kedy? No však teraz. Nie. Tak som dobre počul. Počkaj. Si už neviem, už som všetko povedal. Si nepamätám už. Mami, prosím, opuchol mi prst, ako si na to prišiel? Nezmestí sa mi do nosa. Hej, abo do rýti, ne? Abo že príde muž do doktora a hovorí, že pán doktor, mám problémy s ním. S čím? Viete s čím? Aha, tak ukážte mi ho. Ukáže mu, nestáhne ďateľ, ukáže. Ty vole, to je fakt problém. Však on má 2 cm, to vidíte, taký opuchnutý už 2 týždne. Trávi? No.
Potvor mi s tým ide. Merkuriály zelené. Tarfy. Tarfy ti netreba. Treba. Za koho hráš? Za pouličnú zmes. Vieš ako sa hovorí žene, ktorá Za to nikoho. vie, kde sa v noci nachádza jej muž? No zabi. Vdova. To také chceš, čo si poslal? Čo Dexo poslal, také chceš? Jo, to sú presne oni. Ti pošlem, aké ja mám. Počkaj, toto istú dám stránku, skúsim ich tam nájsť. Ježiš, ukáž, aj tak idem spať, tak ti to potvrdím a idem do oného, že do postele, jak sa vraví. Čo ty si, kto ty si? Jogi. Viete, ako sa zrútila helikoptéra s blondínou? No. Bolo jej chladno, vypla ventiláciu. Ani bude. No, to tak som poznáte, naspal nie? vkus na značku. To poznáte, že viete, ako v sobotu večer rozosmejete blondínu? No. Že jej v stredu večer poviete vtip. Díky, bratku. Za stýmidečku. Ty chceš Tarfy či halovky? Tarfy. Tarfy chce. Mal som tarfy také čierne. Na